Dobrý deň, moje meno je Ivan Ďurčány a som šéf-kuchárom Bystra Enak v Trnave. Dnes by som vám rád ukázal prípravu thajskej žltej curry pasty. Keď sa povie curry pasta, tak si mnohí z vás určite predstavia práškovú zmes korenia. Preto by som vám dnes rád ukázal prípravu originálnej thajskej curry pasty, pretože ten rozdiel v chuti je neporovnateľný. Asi najdôležitejším kusom vybavenia pri výrobe curry pasty je kamenný mažiar. Takže teraz začneme s prípravou korenín. Najprv koriander, rímska rastca a zmes čierneho a bieleho koreňa. Ďalšou surovinou je citrónová tráva. Z citrónovej trávy potrebujeme vlastne mäkký stred, ktorý vyzerá asi takto. Krájame to preto, aby sa nám v tom mažiare ľahšie pracovalo s hmotou curry pasty. Ďalšou surovinou, ktorú pridáme do mažiara, je cesnak. Ďalej budeme pokračovať s mäsou zázvorou. Takže najprv zázvor, potom galangal a nakoniec kurkuma, ktorá nám pridá vlastne žltú farbu curry. Takže najprv si zázvory očistíme. Ďalším druhom zázvoru, ktorý používame, je galangal. Je to takisto druh zázvoru. U nás ho nie je možné tak jednoducho zohnať, ale oplatí sa, pretože v tej curry paste dodáva naozaj nezameniteľnú chuť. Nakoniec to zakončíme čerstvou kurkumou, pri ktorej použijem ale aj gumené rukavice, pretože vzhľadom k tomu, že nám to farbí celú tú curry pastu, tak to farbí aj všetko ostatné. Všetky tieto očistené zázvory si na jedno nakrájame, aby sa nám s nimi v mažiari potom lepšie pracovalo. Takže trpezlivou prácou v mažiari sme sa dopracovali k tomu, že pasta už nám začína krásne žltnúť. A to z čerstvej kurkumy. Ďalšou surovinou, ktorú použijeme, je čili. To je na každého osobné uváženie, nakoľko nie každý má rád pikantné. Ja osobne ale áno. Ďalšou ingredienciou bude šalotka, ktorú si opäť najemno nakrájame. Ďalšou ingredienciou ku curry sú káfir limetkové listy. Takže žltú curry pastu už máme takmer hotovú. Teraz nakoniec začneme vlastne s fázou dochucovania. Na dochucovanie sa používajú suroviny ako rybia omáčka, limetková šťava, palmový cukor a krevetová pasta. Ďalej pridáme trošku palmového cukru, ktorý si predtým trošku nakrájame. Posolíme rybiou omáčkou. A nakoniec pridáme trošku krevetovej pasty, s ktorou musíme ale veľmi opatrné, nakoľko je veľmi výrazná a na prvý dojem môže byť aj dosť nepríjemná. Takže teraz opäť všetky suroviny spoločne premiešame. Dostali sme sa do finálnej fázy prípravy pasty. Malo by to asi takto nejako vyzerať. A týmto pádom je pasta pripravená na prípravu výborného thajského curry.